Česká republika, ležiaca v strednej Európe, z východu susediaca so Slovenskom. Dve rozdielne krajiny, avšak so spoločnou históriou bohatou na tradície. Obe krajiny dominujú nespočetným množstvom očarujúcich hradov a zámkov, ale najmä dýchberúcou prírodou, kde si určite každý Trump príde na svoje. Nie je tomu tak dávno, čo vznikla Stezka Českem, nekomerčný projekt založený v roku 2020 partiou nadšencov a klubom českých turistov. Tento prvý oficiálny prechod Českom sa delí na dve hlavné časti, severnú a južnú vetvu, teda 1000 a 1000 kilometrov. Na Slovensku existuje tiež nemálo známa diaľková turistická trasa nazývaná Cesta hrdinov SNP s dĺžkou 770 km, ktorú som mal možnosť zdolať minulý rok a po ktorej som si uvedomil, že už proste neviem prestať. A tak som sa rozhodol opäť vystúpiť z mojej komfortnej zóny a vydať sa na pospas ďalším dobrodružstvám. Cieľom je prejsť severnú vetvu Stezky Českem od najzápadnejšieho bodu cez najsevernejší po najvýchodnejší bod Českej republiky a ukončiť to na česko-poľsko-slovenskom trojmedzí. Spolu teda cca 1050 km. Moje meno je Oravský Parobek a toto tu je Tara. Ale občas ma prezývajú aj Kukučka. Radšej sa poriadne usaďte, pretože my dvaja vás teraz prevedieme nezabudnutelným dobrodružstvom. Dlho som premýšľal nad tým, či sa na cestu vydám sám, alebo vezmem so sebou aspoň nášho domáceho miláčika. Nezohnal som totiž žiadnu podobne bláznivú dušu, ktorá by toto chcela absolvovať so mnou. S obsom je to predsa len trošku zodpovednosť. Treba riešiť stravu pre dvoch, ale najväčšie obavy som mal z toho, či zvládne cestu dopravnými prostriedkami cez polku Slovenska až na okraj Čiech. Ale keď som sa zbadal v tých jej očiach, bažiacich po nespútanej slobode hviezdnej oblohy, ktorú môžeme nájsť jedine hlboko v horách, hájoch a lesných jazerách, vedel som, že ju nemôžem odmietnúť. A tak sme sa obaja zrazu ocitli až v Aši, najzápadnejšom meste Českej republiky. Tak, my sme spoločne dorazili na najzápadnejší bod Českej republiky. Konečne sa nám to podarilo. A naša severná Stezka Českem môže začať. Prvé ráno sa budíme na hranici, hlboko v lese, niekoľko kilometrov pred dedinkou Plesná. A keby si tak konečne doplesal a pripravil mi niečo na raňajky? No veď dobre, už vstávam. Prepáč. Dámy a páni, nachádzam sa na takej prírodnej rozhradni, vysoký kámen.
Aj napriek tomu, že už pár hodín kráčame bez vody, kráčame si aspoň veselo. Možno sú to prvé príznaky dehydratácie. Nemyslíš? Tak toto je jediné, čo sme našli. Tak ako Tara pila z tej vody, tak som ju ešte v živote piť nevidel. Hradište. Zrúcanina nad mestečkom Kraslice. Miesto, kde sme v noci blúdili v snahe nájsť prameň, ktorý by ešte nebol vyschnutý. Nakoniec nám zachránila krky aspoň tá ledabolá mláčka. Stále lepšie ako tá kofola, ktorú si mi včera do krku lial v Krasliciach. No tak čistú vodu tam nemali a pivo ti zatiaľ nechutí. Kto povedal, že mi pivo nechutí? Ale veď včera som sa ťa pýtal a povedala si, že nechceš pivo. No jasné, ty si zase musíš len vymýšľať. Konečne sloboda! Juhu! Nechytíš ma! Termín Sudety je označením pre pohraničné oblasti Česka, v ktorých do roku 1945 prevládalo nemecké obyvateľstvo. V Sudetoch zaniklo mnoho obcí, medzi nimi aj dedinka Königsmühl, teda Kráľovský mlyn, ktorý je síce pustý, ale výnimočný svojou tajúplnou atmosférou, ktorú ešte umocňujú umelecké objekty, ktoré sú tu roztrúsené po okolí a pripomínajú zmarené ľudské úsilie na horských rúkach v nadmorskej výške 915 metrov. Cez každú horu vedie cesta. Hoci ju z údolia nie je vidieť. Vždy, keď idem do hôr, niečo sa naučím. Išla som na prechádzku do lesa a prišla som odtiaľ vyššia ako stromy. Najvzdialenejšia hora je tá, o ktorej si myslíte, že ju nikdy nedosiahnete. A možno je dokonca hneď vedľa vás. Šlapeme už 5. deň. Ja nechcem byť zlý, ale z takého svojho rýchleho pozorovania mám pocit, že kráčame dosť často po asfaltkách. A neviem, ešte po takých pekných, že kam až dovidíš, tam je asfalt. Pozriem sa doľava, asfalt. Pozriem sa doprava, asfalt. Ujo, asfalt. Haló, ujo, asfalt. A koľko ešte po asfalte? Jen se vy nestarejte. Jaj, dobré. A už prosím netážejte. Raději kráčejte a moc nepřemýšlejte.
práve stojím na moste, ktorým prechádzala trať, ktorá prepájala mesta Krymov a Reitzenhain. Stál na 30. kilometri tejto trati, neďaleko dedinky Hora svätého Šebastiána. Do provozu bol uvedený v roku 1875, ale niektoré udalosti, hlavne teda sa zistilo, že táto trať moc nevynáša, a tak v roku 1948, čiže po vojne, bola táto doprava úplne zastavená. No a tento most ďalej chátral a tak v neďalekej dobe bol zbúraný. No a zostal po ňom tento pätník alebo nosník, na ktorom momentálne sedím, a nosník na opačnej strane. A medzi týmito dvomi nosníkami vlastne prechádza aj stezka Českem. A vybavujem pytlíky! Po týždni strávenom v prírode čas a všetky starosti akoby prestali existovať. Dni sa tu zlievajú s nocami. Dedinky, ktoré nám poskytujú zásoby potravy na ďalšie kilometre, sa striedajú s prírodnými rezerváciami, ktoré nás dobíjajú nadpozemskou energiou božskej prítomnosti. Pripomínajú nám, aký sme oproti nej mali. Ale zároveň, že sme jej neoddeliteľnou súčasťou. Nachádzame sa na Sedmohúrskej vyhlídke. Dneska ako si nevládzeme, strašne teplo je a ako inak všade sú asfaltky. Takže poprosím vás o meno toho masochistu, ktorý navrhoval trasu cez Krušné hory. Ja si ho chytím a ja ho hodím do basy. Ja ho hodím do basy a tam budem musieť chodiť po asfaltkách, stále takto dookola. Dur. Was? Was? Nein. Und lieben Herr Forster, pflücke Stücke Holz? Ja, ja. Nicht Adolfo. Dankeschön. Kukučka! Kukučka! Zakúkaj! Kukuk! Kukuk! The only chance we have is together. Our eyes are open wide, focused on the heat of the battle. We sing, we dance, we fight, and we love. Fú. Dámy a páni, Sharing a word or tak toto je Drážďanská vyhlídka. Ten pohľad naozaj dráždi. the news turned off, let's walk out the door. No jo, a teď rýchlo späť, aby sme mohli vypnúť kameru. Nazar! To bola noc, ty kokos.
Poviem vám postaviť si stan pri vchode do mraveniska veľkých čiernych mravcov. Nie je úplne dobré riešenie. Moc som sa nevyspal, no. Tak prišiel. Je tu. Po prvýkrát na ceste sa ku nám pripája aj nejaký človek. Konkrétne môj bratranec Ferry. Ďalšia hlava do týmu prišla práve vhod. Prednedávnom totižto horel Národný park České Švýcarsko, cez ktorý by sme mali podľa stezky České momentálne kráčať. Ale nakoľko je značná časť tejto oblasti úplne uzavretá, hľadáme vhodnú alternatívu, ako túto časť obísť. Od miestneho krčmára dostávame pár tipov a mapu. Vhodnou obchádzkou zhoreného Českého Švýcarska sa zdá byť jeho južná hranica cez dedinku Janov popri zrúcanie Dolského mlynu až do Jetřichovic, kde sa už môžeme napojiť na trasu na najsevernejší bod Českej republiky. Takže Dolním Žlebu sa preplavíte cez Labe takýmto trajektíkom za 50 českých, 2 osoby plus pes. My sa nachádzame na rozhľadni Janov a tu za nami je České Švýcarsko, ktoré vlastne sa už tak nezelení ako kedysi. Dnes nám prší, ale popravde nie som z toho smutný, lebo zažívame prvýkrát poriadny dážď na tejto trase a je to výzva. Zásoby by boli. Si pripravená ísť do dažďa? Nevyzeráš byť nadšená. V Jetřichovicích sa od nás Ferry odpája, tak kráčam opäť sám. A ja som podľa teba čo? Vzduch? Prepáč. Nie. Tara, ty si ten najvernejší a najpokornejší spoločník, s ktorým mám tu česť kráčať po boku. Alternatívní trasa na najsevernejší bod ČR prechádza smrteľným nebezpečím. Bohužiaľ smrteľné nebezpečie budeme musieť nejakým spôsobom prejsť. Je to len 2,5 kilometra. Bol tu silný nálet kôrovca a ako vidíte, napríklad tento strom je pekne naklonený a nikdy neviete, kedy na vás spadne, takže naozaj je to životne nebezpečné. Ale bohužiaľ aj toto je stezka Českem. Asi ešte ty vieš teraz všetko podliesť však. Paradoxne na takomto smutnom mieste poprvýkrát na stezke pociťujem hlbokú radosť. O prírodu sa netreba báť, ona sa sama obnoví, len my tu nebudeme. Preto je vhodné sa k nej správať s rešpektom. Po tých dažďoch tie pramene neboli asi veľmi úplne zdravé a mne sa v žalúdku robia rôzne veci, tak už som si dal aj do tej vody radšej tie tablety chlorové.
iba sa tak vlečieme, ale chcel som vám ukázať túto najsevernejší knihobúdku. Tak si to otvoríte a môžete si požičať nejakú knihu, potom ju treba samozrejme vrátiť alebo vymeniť. Ale je to pekné, že niekto aj v najsevernejšej dedine Čiech robí takúto kultúru. Nie, už ho hľadám pol hodiny a nič. Nechápem. Toto nie je on. Kde môže byť? Že by... Jasné. Najsevernejší bod Českej republiky. To je on. Tak, Tara to zvládla. Je to víťaz tohto dňa. A myslím si, že my pokračujeme ďalej. Šup! Tak, kukučka. Okrem iného, asi kilometr od najsevernejšieho bodu ČR sa nachádza aj takýto stĺp. Je to replika stĺpu Československej republiky a tieto stĺpy boli začias prvej Československej republiky usadzované na všetkých pohraničných priechodoch. Takéto samoobslužné bary, alebo samotoče to nazývajú, je tu v Čechách viacero. To je proste pecka. Normálne prídete, sami si načapujete pivo, alebo si vyberiete z chladničky nejaké jedlo, niekedy aj nápoj, zaplatíte do pokladničky, niekedy to majú ešte aj online kasu, že cez QR kód zaplatíte. Úplne proste niečo zaujímavé, čo som na Slovensku ešte zatiaľ nevidel. Práve som tu nadával, že ako mi je chladno a že prší a že sa neviem orientovať na tej trase, lebo Stezka Českem je proste poskladaná z viacerých turistických trás a tým pádom sa ťažko na nej orientuje, lebo tie značky sa stále menia, stále je to iná farba. No ale potom príde takýto úkaz, aj napriek tomu, že prší, a ja prechádzam takýmito proste stenami ako vo filme 300, ak ste videli ten priesmyk, tak je to fakt zaujímavé. V živote si často radosť mení štafetu so smútkom. A tak je to v poriadku. Preto po nádherných výhľadoch z česko-nemeckej hranice si prichádzajú po štafetu nedoliečené žalúdočné problémy, ktoré sa menia na akútnu hnačku. V Polesí sa nám našťastie podarilo zohnať parádne a hlavne suché ubytovanie v kempe Černá louže. Po noci strávenej prevažne na záchodovej mise odhodlane vyrážame na cestu. Čo to bolo? Pardon. No fuj, ty prdíš? Len si ty pekne oddychni, povedala hnačka. A tak sme nútení ostať v kempe ešte jednu noc. Tak dnes asi nič. Tak to by už hádam aj stačilo, nemyslíš? Tieto boty poslúžili veľmi dobre a možno ešte niekomu poslúžia. Ďakujem pekne a my môžeme ísť. No a môj bratranec sa opäť ku mne pridal, prišiel ma zachrániť a priniesol mi protihnačkový kontraband. Protihnačková patrola zasahuje. Plná palba. Na horách je počasie ťažko predvídateľné, preto sa môže stať, že krásny slnečný deň sa behom chvíle zmení na apokalypsu.
Najradšej by som si pekne, riadne, brutálne zanadával. Proste akože prújem, čiže sračka, 4 dní po sebe, akože už som dosť vyšťavený. A do toho akože brutálne dažde, akože blesky, ale najlepšie na tom je tie české búrky, 20 minút, chápeš, normálne 20 minút na tebo blesky, ty kokos a nič, potom nič. Ale vieš, si celý mokrý. No, ďakujem Bohu, máme ubytovanie, sme šťastní a uvidíme čo zajtra, lebo nakoľko tá moja hnačka vôbec neprechádza, takže musíme to nejako riešiť. Pozdrav, kameraman. Posledných pár dní na Steske je pre mňa veľmi deprimujúcich. Od najsevernejšieho bodu ČR sa dni nesú v znamení krčov v bruchu a riedkej stolice. Požívam asi všetky dostupné lieky proti hnačke a žiaden z nich nezaberá. Začínam mať obavy, že budem musieť túto cestu ukončiť a urýchlene vyhľadať lekárskú pomoc. Na chate Stará Píla, kde je mimochodom veľmi milý a zhovievavý personál, zostávame ešte jednu noc, no ani po oddychu žiadna zmena v zdravotnom stave neprichádza. Preto sa na nasledujúci deň presúvame do dedinky Harachov, kde sa s bratrancom Ferim žiaľ musím rozlúčiť a kde by sa zároveň malo nachádzať najbližšie zdravotné zariadenie. So sklamaním zisťujem, že toto zariadenie je momentálne mimo prevádzky. Za podpory priateľov po telefóne sa mi predsa len nakoniec podarilo v Harachove nájsť ešte jednu obvodnú lekárku, pri ktorej dnes skúšam šťastie. Tak predstavte si, dostal som silný antibakteriálny liek na predpis a dokonca ma vyšetrili úplne zadarmo. Tak toto som naozaj nečakal, čiže ideme po liek vyzdvihnúť a uvidíme, čo to bude teda. Neuveriteľné. Liek zabral do 24 hodín. Som tak šťastný, že opäť môžem kráčať a obdivovať tie nádhery. Každá choroba nás núti na chvíľku zastať a popremýšľať, ak niečo robíme nesprávne. Ja som sa tak hnal za cieľom ukončiť túto cestu do konkrétneho termínu, až som začal mať stres a prestal som si to úplne užívať. Nuž, nie nadarmo sa hovorí, cieľ je tá samotná cesta. Aj keď nám Snežka darovala výhľady iba na okolitú hustú hmlu, po predchádzajúcich zdravotných ťažkostiach sme vďační, že sme vôbec mali možnosť vystúpiť na najvyšší vrch Českej republiky. Dnešný deň to bola fakt krásna túra, ja som si to tak užil. Dneska som tu mal nádherné výhľady, fakt. Nám sa nakoniec podarilo prejsť 37 km, tak dúfam, že môj tráviaci systém sa na mňa nehnevá. Šľapalo sa nám naozaj dobre, takže myslím, že nie. No a podarilo sa nám nájsť takýto núdzový prístrešok. Vyzerá to tu super, je tu celkom aj príjemne teplo. Tak teda prajeme si dobrú noc. Zhruba v polovici severnej vetvy Stesky Českem sa vám česko-nemecká hranica postupne vystrieda s česko-poľskou. Už aj Tara cíti, že sa pomaly, ale iste približuje domovina. Alebo že by cítila niečo iné. Taruška, ty si tu spinkáš? Chápete? Oni normálne o jednej v noci prídu tu a že
pohraničná polícia. Ja sa zobudím, už som vyťahoval peniaze, že idem platiť pokutu a dostal som pivo do ruky. A zahrie. Tak za toho. Okrem Igora a Anešky s nami trávila noc aj Nelka, moja stará dobrá kamarátka. Takéto príjemné prepadnutie o polnoci, navyše niekde v lese na poľskej hranici, sme starou naozaj nečakali. Škoda, že ste prišli iba na chvíľu. Ďalej žiaľ pokračujeme opäť sami. Tak, teda napísajem z jazera, keď sme už platili toľké peniaze. Keď chcete prejsť Adrpašské skály, tak si musíte zaplatiť 180 kaček za dospelého človeka a ešte dokonca 40 kaček za psa. Jedným z dôvodov, prečo som sa rozhodol vyraziť na diaľkovú trasu práve do Čiech, bolo, že som chcel vidieť ten český Grand Canyon, ako to ja nazývam. Myslel som si, že tieto skalné steny nájdem iba v českom Švýcarsku, ktoré som so sklamaním kvôli uzavierke musel obísť. Nečakal som, že podobné útvary nájdem aj v prírodnej rezervácii Adrpašsko-Teplické skály. Po 600 kilometroch sa začínajú ozývať boľavé kolená a tak sa ich snažím aspoň trošku zafixovať tejpovacími páskami. Vidíš, keby si bol pes, tak tieto problémy nemáš. Na tretí deň 5. etapy prechádzame cez tak trochu neprávom zabudnuté Broumovské steny, ktoré sa však slávnejším Adršpachom smele vyrovnajú. Navyše tu nestretnete tak veľa turistov a za vstup do prírody tu nemusíte platiť. Na sklonku dňa nám začína trošku harašiť. Hovor za seba. Odkedy som podľa teba kukučka? Odbilo 6 hodín. Kukuk! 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 Dneska máme asi rozhľadňový deň. Momentálne sa nachádzame na vrchu zvanom Orlica, takže je to poľská rozhľadňa. A je tu dosť dobrý výhľad. A keď zapúka, tak sa človeku podlomujú kolená. Ale ešte som nebol o 8:30 večer na rozhľadni, takže sú to tiež zaujímavé výhľady nočné na mestá okolité. Dámy a páni, po celodennej túre dneska sa nám podarilo 33 km, čo je fajn. Ale prídeš do lesa na miesto, kde ideš prespať a máš tu proste bar, máš tu pivo, môžeš sa kľudne obslúžiť. To je toľko radostí, to je... ja som taký šťastný, to je úžasné, chápete? A malinovky, piva sa už pekne chladia, ty kokos, tak toto je iné, to je brutál.
Koľko tu toho je? Ty vole. Tak, môžeme si vybrať miňonky, delisu, alebo fidorku, nejaké marilky, ty kokos, tak toto sa mi to začína páčiť. Kačička musí byť. Prvú noc v Orlických horách, kúsok od samoobslužného baru, hodláme stráviť noc tak trochu tematicky vo vojenskom bunkri z druhej svetovej vojny. Ty si sikovná. No, kukučka už spí. Hlásim sa vám z bunkru. Smrdí tu jak v zatuchnutej pivnici, ale musím povedať, že oproti vonku je tu fakt teplo. Takže dobrú noc všetkým. Tara, už idem. Tara, vydrž! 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 Moja. Ja ťa odtiaľ to dostanem. Si zranená? Tara, poď. Orlické hory v plameňoch. Takto podobne by mohli vyzerať po vpáde nemeckých vojsk, keby nebola tesne pred druhou svetovou vojnou podpísaná Mníchovská dohoda. Dnes je už ťažko polemizovať, či sme sa vtedy mali brániť, alebo nie. Faktom je, že prvá Československá republika v tom čase disponovala obranyschopnosťou na veľmi vysokej úrovni. V rokoch 1935 až 1938 sa na hraniciach s Nemeckom, Rakúskom, Maďarskom a Poľskom budovala tzv. Benešová línia, sústava pevností a železobetónových opevnení. Celkovo bolo v rámci československého opevnenia postavených 263 objektov ťažkého opevnenia a vyše 9600 objektov ľahkého opevnenia, takzvané žopíky. Teda podobný objekt, v akom som mal možnosť prečkať jednu noc aj ja. Tohle je mapa z roku 38. Takže my jsme tady stavili všude bunkry. Podle té hranice. Jenže Němec to udělal tak, že řekl, ne, uděláme Mnichovskou dohodu, Anglie, Francie jim to posvětila a to, co je tmavý, tak to jsou Sudety. Takže to všechno zabrali Němci bez boje a vlastně nás připravili o spoustu jako území. 23. septembra 1938 československá vláda odmietla Hitlerovi odstúpiť Sudety, pohraničné územia osídlené prevažne Nemcami. Tú noc bolo v Československu mobilizovaných viac než 1 250 000 mužov odhodlaných brániť svoju krajinu. Teraz si už asi viete predstaviť, akou silou, hrdosťou a národným cítením vtedy Československo disponovalo. Jan Verich to vtedy vystihol krásnou vetou. Tá doba a tá noc to byla svým spôsobom nejhezčí noc tohto národa, protože tenkrát ten národ stál ako jeden muž a ako jedna žena a nebál se. Predstavte si, že Nemci skúšali vlastne odolnosť týchto bunkrov. Pod tento konkrétne podkopali trhavinu a ten bunker bol taký odolný, a to je jeden z tých ľahších bunkrov, že ho prevrátilo a poškodilo iba tú časť, kde bola tá trhavina, takže boli naozaj odolné.
Napriek tomu, že naša armáda bola veľmi dobre pripravená a odhodlaná sa za každú cenu brániť, 29. septembra po podpísaní Mníchovskej dohody o nás bez nás, bolo Československo donútené vzdať sa a odstúpiť nacistickému Nemecku pohraničné oblasti a teda aj značnú časť československého opevnenia. Dodnes sa opevnenia zachovali v rôznom stave. Väčšina z nich chátra, avšak niektoré boli zreštaurované a využívajú sa ako múzeá. O československom opevnení som samozrejme už niečo počul, ale netušil som, že to bol tak rozsiahly obranný systém pripomínajúci čínsky múr. Cez Orlické hory som kráčal takmer 3 dní a každých 300 až 500 metrov som narážal na vojnové bunkre postavené pred viac než 80 rokmi, vzbudzujúce obrovský rešpekt a zašlú slávu československého národa. Doplnenie zásob pitnej vody priamo z prameňa rieky Morava, tak tomu hovorím luxus. Po prejdení najvyššieho pohoria Čiech, Krkonoše, som už ani nedúfal, že na Steske Českém ešte zažijem podobné vysokohorské výhľady. Jeseníky ma však presvedčili o opaku. Napokon ich najvyšší vrchol Pradet s nadmorskou výškou 1492 metrov je len zhruba o 100 metrov nižší ako Snežka, čo je najvyšším vrcholom Krkonošov. Pradede, ty si mne nepřej, už bežím za tebou. Ja ti chytnu, pradede. Septembrové noci na horách už začínajú byť poriadne chladné. Preto sa ponáhľame k prameňu Jelení Studánka, asi 10 km za Pradedom, kde by sa mala nachádzať chatka pre núdzové prespatie. Kto neskoro chodí, sám sebe škodí. Pravdu máš, Tara. Chatka je už obsadená. A tak hneď vedľa rozkladáme náš pončotarp. Napokon bola táto noc jednou z tých teplejších, ktoré sme už tu na Steske zažili. Na horách poteší aj instantná káva v plechovke od piva, zohriata nad sviečkou. Na toto sme čakali. Konečne poriadna búrka. Ešte aj krupiera nám tu zoslal, krupy padajú! Zahynieme! Spočiatku to bola aj sranda, ale postupne začínam byť pekne vytočený z tej búrkovej nerozhodnosti, ktorá opakovane mení svoju intenzitu dažďa z krupovej apokalypsy na jemné mrholenie. A tak ma neustále rozkladanie a skladanie ponča nasiera viac ako to, že moje chodidlá sa od premočenosti postupne menia na žabacie blany. No, pred kamerou. A nechytíš to. Po mrakoch sa vždy nakoniec objaví slnko. Moje slnko prichádza v podobe Ferryho, ktorý prichádza naše dobrodružstvo opäť trochu okoreniť. Doslova okoreniť. A možno trošku aj posoliť. Začali sme žrať jak prasce, lebo už je to mesiac, čo som na ceste a vtedy začne ten metabolizmus šlapať. Pozrite, aký som chudý. Jano, máš dačo? Ale hej, Fero, počuj.
Našiel som ti takové, ale tu všade tu suchohríbiky som ti našiel. Že bude na večeru do praženičky. Pri večeri sa nakoniec utiekame k smaženým žískom, aby si aj Tara mohla trošku pochutnať. A hubičky nechávame na raňajky. Jano, čo to máme? Ale vieš čo, veď tie huby včerajšie, čo sme si nazbierali, aj celkom aj píšu ti. Neviem, čo to bola za odroda. Dobré boli. A máme ti tu aj takéto janošikové paskudy. Také ohybnie. Pozadí je dúha, len ju nevidno asi. Tara je to jedno. Jej záleží len na papaní a na spaní a na hladkaní. Tak, to je tvoje. Tak my už máme za sebou pravdepodobne teda 900 km. A Tara sa rozhodla pokračovať ďalej. Tak, musím ísť za ňou teda. Balíme to, ideme, už len 4 dní. Ahoj. Tak, a je to tu. Posledná etapa. Do cieľa nás delí už iba 150 km. A to práve, keď som si na tú slobodu a život v divočine už začala zvykať. Tara poprvýkrát zažila najdlhšie odlúčenie od rodiny. Po viac než mesiaci v lese opäť stretávame známe tváre. Sestra Lavra a jej muž Martin nás prichádzajú aspoň na chvíľku podporiť pred poslednými kilometrami na Steske Českém. Tieto tajné šípky ma mali nasmerovať tu. Čo ťa naučí z Česka, to je jedno proste, ale niečo ťa to naučí. Lapku. Tak krásne. Od Rách sme si teda dopriali rozptýlenie s rodinou a nabitý energiou pokračujeme dokončiť naše dobrodružstvo. No ako sme došli do altánku, ktorý nemá žiadne steny, sme pod stolom, ktoré som prikryl pončom a z každej strany nám tu fúka. Mohlo to byť aj horšie všakže. Môžeme byť niekde teraz na daždi a stavať toto pončo niekde pod stromom, pašalo by na nás. Tak toto je vlastne ešte super, že? No, máme čo jesť. Tak fajn, no. Tak teda, dobrú noc. Po mesiaci na horách sme s Tarou prepojení ako jedno telo a jedna duša. Tie hmlisté rána po daždivých nociach sú vždy tak magické. Nakoniec sa nám predsa len trošku vyčasilo a z rozhľadne na Veľkom Javorníku máme tak dokonalý výhľad aj na vzdialené Slovensko. Tento horizont vzadu, tak to je už Slovensko. Nás čaká asi zhruba o 3 dní. Vyčasilo sa nám. Nakoľko je už polka septembra, turistická sezóna sa pomaly schyľuje ku koncu a tak sú všetky horské chaty, okolo ktorých kráčame, zavreté. Nie, že by nám to nejako vadilo, ale v našom ruksaku sa už nenachádzajú takmer žiadne zásoby jedla. A tak si musíme urobiť nočnú zachádzku do Ostravíc, kde sa ráno môžeme opäť zásobiť jedlom. Lepší nocľah sme si hádam ani nemohli prijať. Navyše s parádnou biotelevíziou. Dostávajú.
Time now for the weather. Počasie. Today will be mostly sunny with cloudy No, periods. dnes bude asi pekné. It's a bit chilly out there. Tak pustíme si na toho nejakú hudbičku. A môžeme jeden na to. Máme vysoký cieľ a to je prejsť 40 kilometrov a dostať sa na chatu Skalka do 8 večera, inak nás neubytujú. No a keďže je už 10:30, tak je to cieľ nemožný, ale my sme odhodlaní a preto to dáme, že teda my to spoločne dáme, my to dáme. Po tom, čo sme prešli nemecko-českými hranicami, poľsko-českými hranicami, sme sa poprvýkrát dostali na československú hranicu a od najvýchodnejšieho bodu sme už vzdialení asi už iba nejakých menej než 40 km. Ale tak si vychutnávame naše tradičné jedlo, ktoré sme bežne jedli počas stezky českém, a to je chleba, plaštika a parenica. No a Taruška si tradične vychutnáva tieto klasické mäsové kapsičky. To bola dobrota, čo Taruška? Mňam. Niekedy nám našu cestu určujú sily väčšie, než sme my samotní. V takých chvíľach je na nás prinútiť nohy ísť smerom, kam naše srdce nechce. Bez ohľadu na nebezpečenstvo, ktoré nás na ceste čaká. Znie to trochu ako dobrodružstvo. Áno, avšak keď si sám, je to len cesta. Dobrodružstvom sa stáva až vtedy, keď ju máš s kým zdieľať, kukučka. Jmenujte vlkem těchto hor. Som vďačný mojim nohám, že to zvládli. Že ma previedli naprieč celou Českou republikou. Som vďačný tebe, Tara, že si ma celú cestu strážila a rozveseľovala. Som vďačný všetkým náhodným okoloidúcim, ktorí mi na ceste pomohli, alebo som s nimi len tak prehodil pár slov či úsmevov. Som vďačný za tú nádhernú prírodu našich českých bratov, ktorú som mohol zažiť na vlastnej koži. Práve teraz, keď len tak ležím niekde hlboko v lese a počúvam spev stromov, ktoré osvetľuje rozžiarená hviezdna obloha, zistujem, že byť z dobrého druhu nie je až tak zlé. Prajem ti, aby si v sebe našiel tú odvahu aj ty a stal sa dobrodruhom, pretože to stojí za to.
stuck, so go off. When you're up against the wall and you cannot fall, so go off, go off, go off. Go off, so go off, go off, go off. Go off. When you're up, need to get unstuck, so go off. When you're up against the wall. Z ohľadu na nebezpečenstvo, ktoré nás na ceste čaká. Tak, teraz sa zmeníme na Taru. Ahoj, a už som Tara. Znie to trochu ako dobrodružstvo. Dáme to ešte raz.